Za nami je teda v depe čulý ruch a chvíľkou aj na dráhe. To je teda znamenie, že sa asi rozbieha nová sezóna a budeme sa v nasledujúcich minútach rozprávať o plochej dráhe, konkrétne jedinej plochej dráhe na Slovensku, a síce teda v Žarnovici. Tak vítaj u nás opätovne v televízii. Ďakujem, ja ťa práve že vítam na štadióne. Áno, teraz som ja hosťom. Jasné, práve preto, že dnes je tréning a možno práve skôr, ako sa budeme baviť o tej nastávajúcej sezóne, by sme sa mohli trošku porozprávať, čo je to tu za ten ruch, a teda viem, že je to už teraz častejšie, že to nie je len dnes. Tak áno, v podstate teraz dnes začína u nás jarné sústredenie našich pretekárov spolu s partnerskými klubmi. Sú to vlastne naši kamaráti, ktorí tu boli aj vlani na tréningoch a v podstate takisto prišli teraz, lebo my sme jedna z prvých plochých dráh v Európe, ktorá dala dokopy dráhu už takto skoro. Po zime, lebo v podstate sú to len Maďari, Chorváti, Slovinci, Francúzi a my, čo to dali dokopy, takže je veľký záujem, ale samozrejme, my sme amatéri, takže keď trénovať, môžeme robiť tréningy, ale iba pre našich kamarátov to robíme, takže Nerobíme to tak vo veľkom ako tí Slovinci, Chorváti, Maďari. Že v podstate nezarábate na tom, to sú vaši kluboví partneri. Keby sme mali zarábať, tak to robíme 2 týždne v kuse a robíme to pre všetkých, ale my to robíme iba pre našich kamarátov. A predpokladám, že jazdia v tejto chvíli aj naši jazdci. Áno, to sú vlastne kluby, v ktorých jazdia tak Jakub Valkovič, ako aj Maťo Vaculík, takže tak. Dobre, tak som načal teda, že sa ideme rozprávať o tej nastávajúcej sezóne, ktorá mimochodom už o 2 týždne sa začne, a to prvými pretekmi. Tak poď na to teda, čo to budú zač a aké a kto všetko tam, koho tam budú môcť fanúšikovia vidieť. Tak v podstate začíname jubilejný rok plochej dráhy, to je 70 rokov plochej dráhy. A preto sme si tak vymysleli taký kalendár, možno nie až taký bohatý na preteky, v podstate, ale na bohatý na kvalitné preteky. A hneď 2. apríla to budú medzinárodné majstrovstvá Slovenska, kde teda budú štartovať naši pretekári, bude tam štartovať Maťo Vaculík. No a máme prisľúbenú účasť jasov už z vyše 10 krajín. Máme tam kvalitných jasov, lebo snažíme sa každý rok zohnať aspoň trošku konkurenciu Maťovi Vaculíkovi, aj keď to je veľmi ťažké a náročné. Ale musím povedať, že minimálne z Fínska, z USA, z Polska, Švédska, z týchto krajín tam budú takýto jazdci z Lotyšska, takže máme prisľúbených veľmi kvalitných jazdcov. Niektorých sme už odprezentovali, niektorých ešte nie, lebo prezentujeme až potom, keď máme s nimi podpísanú zmluvu, takže nechceme to nejak tak predbiehať. Ale diváci sa môžu tešiť, hovorím, ako som hovoril, Švédi, Dáni, Fíni, Nóri, Poliaci, Američan tam je, Lotyši, naši Maďari, Česi, Ukrajinci, ja neviem, asi som aj zabudol nejakú krajinu. To už veľa času teda nemáte, 2 týždne do prvých pretekov, a teda kedy to chcete podpisovať? Oni majú tie zmluvy, len čakáme na to, kedy nám to potvrdia, lebo takto, oni vlastne v Poľsku sa jazdia sparingy, to znamená také priateľské stretnutia na začiatku sezóny medzi klubmi, a títo jazdci majú tie sparingy, no a jednoducho oni čakajú na ten vývoj v Poľsku, máme dohody, je to také trošku komplikované s ich trénermi poľskými, ktorí povedali, že ich uvoľnia, ale najprv musia ísť nejaké sparingy u nich v Poľsku, ale keď bude zlé počasie, tak si tie sparingy sa nepohodnú, takže je to úplne taká komplikácia, že máme ich dohodnutých, že 10 dní pred pretekmi nám potvrdia, či áno alebo nie, takže a potom budeme musieť hľadať nejakú náhradu. Ale snažíme sa urobiť, hovorím, také aj preteky. 25 pretekárov budú jazdiť po peticiach v jazdách. Čaká nás 25 jazd a potom najlepší 6 pôjdu v finále o majstra Slovenska. Takže bude sa na čo pozerať a si myslím, že aj tí náročnejší diváci si prídu na svoje. No ale minimálne nám vieš povedať z našich, kto tam určite pôjde. Z našich samozrejme Maťo Vaculík, to bola taká naša priorita, lebo predsa slovenský fanúšik, domáci fanúšik sa rád príde pozrieť na nášho najlepšieho pretekára. No a v podstate štartovať bude každý, kto prejaví záujem, a momentálne teda Jakub Valkovič už začal trénovať a ostatných chalanov uvidíme, ako stále majú rezervované miesto, takže uvidíme, ako sa pripravili na sezónu a tak. Jasné. To sú teda najbližšie preteky. Čo ďalej? A koľko ich teda bude v tejto sezóne tento rok?
No v podstate ďalšími pretekmi budú 27. mája majstrovstvá sveta, kvalifikácia do Grand Prix, čo sme si už tak trošku zvykli tu v Žarnovici, že to máme každý rok, ale je to významné podujatie, s ktorým uvidíme, ako to bude ďalej, lebo Svetová motocyklová federácia si zaumienila, že vlastne urobí taký kalendár do budúcna, že kto to dostane na najbližšie 4 roky, lebo podľa nich sa organizátor na to musí pripravovať až 4 roky. Takže uvidíme, ako s tým bude do budúcna, ale hovorím, sú to náročné prípravy, myslím, že už sme na to skúsení, že by sme to mali zvládnuť, uvidíme, ako počasie vyjde a všetko okolo toho, takže to budú také významné preteky. No a potom máme najbližšie až 29. júla a 30. júla preteky. A týmto víkendom vlastne chceme osláviť 70 rokov plochy dráhy v Žarnovici. 29. júla v sobotu to budú majstrovstvá Európy juniorov semifinále a na druhý deň to už bude, budú preteky 70 rokov plochej dráhy, také v podstate, kde chceme zavolať, samozrejme rátame s Maťom Vaculíkom, s Jakubom Valkovičom a s ďalším, a chceme tam zavolať kvalitnú konkurenciu, aby sa bolo na čo dívať, aby sme tak dôstojne oslavili toto výročie. No a spolu s tým bude spojená aj výstava, ktorú teda plánujeme s mestom Žarnovica uskutočniť v Dolnom Kaštieli v Obradnej Sieni, kde teda, ktorá bude venovaná 70 rokov plochej dráhy. Budú tam staré fotografie, plagáty, rôzne plochodrážne pomôcky, motorky a podobné veci, takže vybavenie. Tak to je taký veľký víkend, tam pripravujeme spolu s mestom aj nejaké také kultúrne podujatie, ale o tom budeme informovať, aha, keď už to bude konkrétne. Čiže vyslovene k tým 70. rokom plochej dráhy. Tam by sme chceli urobiť takú väčšiu slávnosť okolo toho. No a potom máme na záver sezóny naplánované 7. a 8. októbra ďalšie preteky a to budú prvá Česká liga Pohár priateľstva, čiže už tradične to, čo jazdíme, tie tímové súťaže. Už sme si viac menej zvykli z posledné teda 2 roky minimálne, že aspoň jedny preteky prenáša teda komplet priamy prenos a je teda nejaká veľká televízia, tak bude to pravidlom, zostáva to pravidlom, teda bude aj tento rok nejaký? Pravidlom a dokonca sa nám podarilo po enormnej snahe a tak ďalej práci dosiahnuť to, že už Medzinárodné majstrovstvá Slovenska bude dávať v priamom prenose JoySport a potom majstrovstvá sveta kvalifikácie do Grand Prix zase RTVS a uvidíme, zatiaľ je taký prísľub, že mohli by zobrať aj tie preteky 70 rokov plochej dráhy, po prípade majstrovstva Európy juniorov možno JoySport a tých 70 rokov plochej dráhy RTVS, ale to nechcem zase predbiehať, to je ešte v jednaní. No ale čo je teda veľkým výsledkom a myslím, že perfektným výsledkom je to, že sa nám podarilo dosiahnuť zhodu medzi Discovery a RTVS a RTVS berie na tento rok celý seriál Grand Prix, ktorú jazdí vlastne Maťo Vaculík a slovenskí fanúšikovia tak budú môcť zadarmo vidieť na neplatenej stanici vlastne výkony nášho najlepšieho pretekára v 10 Grand Prix, takže to je akože nie síce zo Žarnovice, ale vidíme v tom obrovskú možnosť a príležitosť viditeľný Žarnovic, lebo to bude v hlavnom vysielacom čase v soboty večer a budeme tam vlastne spolu komentovať tie preteky my ľudia z nášho klubu a samozrejme budeme sa snažiť čo najčastejšie spomínať Žarnovice ako mesto plochej dráhy, propagovať si trošku tak naše preteky a pozývať ľudí, takže ja si myslím, že to je perfektná možnosť ako zviditeľniť naše mestečko, urobiť tú pozitívnu reklamu. No ale dobre som to pochopil, že to vďaka vám, že vy ste to dotiahli do RTVS, všetky tieto, aj keď teda nie zo Žarnovice, ale teda... No, tak áno, lebo v podstate už niekoľko rokov sme tak nad tým uvažovali. Boli sme na sedení ešte s predošlým vedením RTVS, lenže vtedy bol iný promotér, ktorý mal Grand Prix a tam to bolo trošku komplikované. No a teraz, ako sa pred rokom zmenil promotér Discovery, ktorý vlastne aj Eurošport,
tak s nimi už bola lepšia reč, už nepýtali za to neskutočné peniaze a už to neponúkali v nejakom veľkom balíku s inými teda súťažami. No a už sa dalo dohodnúť, no len s tým, že samozrejme intenzívne sa na tom pracovalo od jesene, niekoľko mesiacov a riešili sme to fakt akože stále tá komunikácia, doľaďovanie a aj zhaňanie peňazí na to a rôzne veci tieto, takže ja som veľmi šťastný, že sa to podarilo a že nám padol taký dosť veľký kameň zo srdca, že teda už máme s tým pokoj a je to teda isté. Že na podstate slovenských obrazovkách bude tento rok niekoľkonásobne viac plochej dráhy. Áno, lebo ono aj napríklad Maťo Vaculík, keď má dobré výkony, keď aj vyhrá Grand Prix a tak ďalej, tak v podstate aj v minulosti sme to brali tak trošku automaticky, že všetci o tom vedia, ale nevedeli všetci o tom, aj v televíziách o tom nevedeli, tak sme tak nejak rozbehli takú spoluprácu, že ich informujeme hneď do možno 5 sekúnd, alebo 5 sekúnd, nie, ale 5 minút, ako sa skončí Grand Prix, tak dostanú výsledky, ak to je výsledok na bedni, na stupňoch víťazov, tak hneď sa k tomu robí reportáž a tak ďalej, takže aj tieto výkony Maťa Vaculíka nie je automatické, že sú v televízii, tiež tam musíme. Už teraz to možno nie je až tak, ale ešte 2-3 roky dozadu sme to museli pretláčať, ako sa hovorí. Pretláčať. Oni mali o to záujem, len o tom nevedeli. Takže my sme im to dávali vedieť. V podstate môj brat, ktorý robí v RTVS, ten aj natáča nejaké šoty, alebo teda tie reportáže, hej, a vlastne to tam potom ide tak. Tak. Je to taká práca na dlho a nedá sa od toho očakávať, že tu a teraz nám sem príde oveľa viac divákov alebo všetci odrazu vedia, čo je plocha dráha. Jednoducho je to také dlhodobé, aby keby to tak funguje 10 rokov, tak je to niečo inom, ako to je možno teraz. Tak ako to bolo možno v 80. rokoch, kedy tak, to bolo, myslím, televízia síce jediná, ale teda... Doteraz to spomínajú tí ľudia. A bola, kedy som pozerával plochu dráhu, hej, a to bývalo často. Hovorím, teraz, keď sme boli na výstave motocyklov v Bratislave Inchebe, tam boli tisíce ľudí a snažili sme sa oslovať čo najviac. Vždy sme im tak povedali, áno, bolo to voľaké a teraz to začína znova. Takže, ale tí ľudia vedia, samozrejme poznajú Maťa Vaculíka, poznajú, že plocha dráha je v Žarnovici, len im to treba ešte viac tak. A určite to potrvá ešte pár rokov, kým si zase na to, je nádlho. Zvyknú. Dobre, tak skončili sme všetky, sme vymenovali teda preteky tento rok. V podstate áno, vravím, že v minulosti pred koronou, tak to je taký medzník. Sme robievali tých 8-9 pretekov v roku. No teraz v podstate sme sa sústredili možno menej pretekov, ale zase kvalitnejšie. No, uvidíme, ako to bude do budúcna, lebo však máme mladých chalanov Speedway Academy, nielen chalanov, máme tam aj dievča, ktorí vlastne budú tento rok jazdiť na 125-kách súťaže v Čechách a možno rok o dva už aj na 500-kách. No a keď zase budeme mať viac pretekárov, tak zase budeme robiť viac pretekov aj pre nich, nejaké juniorské preteky a podobne, aby si teda zajazdili aj oni doma čo najviac. Tak fajn, tak tešíme sa. Ešte na záver, tak krátkosti spomeň teda, čo tento rok, táto sezóna vy, teda ako Speedway Cup, čo mienite, chcete niečo nové, alebo opačne niečo rušíte, že už to tak nebude, ako to bývávalo? Tak, čo chceme nové? No, my ani nechceme, ale musíme kúpiť nafukovacie mantinely. Naše mantinely v podstate majú podľa papiera majú životnosť 5 rokov, dá sa to predĺžiť o rok. Hej. Nám našťastie teda predĺžili ešte o ďalší rok. Nafukovačkám nič nie, bohužiaľ, ale musia sa meniť, lebo rozhoduje dátum výroby. Takže musíme kúpiť nové nafukovačky. A čo nás teda dostáva tak trošku už aj do kolien, je tá cena, ktorá sa pohybuje okolo 100 000 €. A bez nejakých dotácií a bez toho nemáme šancu nejak vyskladať niečo. Máme ušetrené, lebo nejaká spolúčasť tam je vždy, keď aj dostaneš dotáciu. No a vlastne tento rok nám končí tá životnosť a budúci rok, ak chceme mať majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, alebo vôbec, ak tu chceme mať poľských pretekárov aj na ďalších pretekoch, tak my musíme mať nové nafukovacie mantinely. Takže
toto je asi taký najťažší kameň, ktorý nás trošku tlačí. Tento a rok. V tejto situácii, ktorá je, hej, aj čo sa týka energie, aj čo sa týka zvyšovania všetkých možných cien, aj čo sa týka dotácií a tak ďalej, tak je to dosť náročné. No uvidíme, ako sa to podarí, ale urobíme všetko preto, aby to vyšlo, hej, a nevzdáme to, však tak, ako sme to nevzdali za 12 rokov. Tak. Dobre, a inak teda zostávate v rovnakej línii, hej, aj rovnakým smerom, myslím, ako Speedway klub? Tak v podstate nejdeme robiť nejaké veľké zmeny. Stále samozrejme, keď prídu ľudia, sme radi, keď nám pribudnú do klubu pomocníci, alebo zase keď odídu kvôli práci, kvôli rodine, tak také zmeny sú stále. Nemáme nejaké vážnejšie zmeny, takže ja verím, že to nejak tak zvládneme a že budeme mať za sebou ďalšiu úspešnú sezónu a o rok si tu zase pokecáme. Jasné. A my sa tešíme. A teda ešte na záver pripomeňme, že takto o 2 týždne v sobotu prvé preteky o koľkej? V nedeľu 2. V nedeľu, apríla aha, o 15. hodine. Dobre, skoro som to pomútil, ale vysielame tento rozhovor aj sobotu, aj nedeľu, takže až tak som sa nepomýlil. Tak ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.